Čaute všetci pri novom videu. Dneska idem hrať Steel Brainrot. Ideme otvárať s bratrancom Lucky Blocky. Musíme počkať, no už sa napojil, to je dobré. Tak. Idem ku nemu, tak. On mi proste otvorí, ja si počkám, kým mi otvorí. Má tam extrémne veľa Lost Taco Blocks. To sú úplne teraz nové. To Lost Taco Blocks. Úplne novočké sú proste. A ideme urobiť opening. Ideme opening. Otvára, podľa mňa už otvára. Alebo? Môže. Odpíšem. Odpíšem. Áno. Beam, môže. Bugy. Takže áno. No už sme sa dočkali. Takzvané, no už ide bomby. Ide na rýchlovku. Dobre, ide na rýchlovku, zatiaľ nič nepadá. GG. Napíšem. Tak som GG. Fúha, to lagy. Los Jobsitos? Nesera pomoc, ale ok. Všetci 2TV. 2TV proste. Los Jobsitos. 2TV akože. Ideme hore. Ten bratranec ten má milión. Ide bomby. Otvára, poď. La combinación. Škoda. Los Orcaditos. Stáva sa. Tak asi nemá dobrý deň. No nič, stáva sa. Fúha, Los Bobitos. Nič nemá. Kam to ísť? No nič. Hádam dačo dobrému teraz, poď. Los Burritos, poď. Poď Los Burritos. Ja. No nič. GG takzvané. Nič nepadlo. Chlapcovi nič nepadlo takzvané. No nič. Len Los Jobsitos, to je akože max, čo padlo. To je nič moc ako. No tak, lepšie ako nič. Inak jedna zásadná vec, ja to mám tiež ten Lucky Block, ale otvára sa až za 9 minút. Takže ja vám dám asi potom taký malý short, proste dačo krátke, jak to otváram. Tak, asi sa s vami lúčime s bratrancom, tak, cez.